Pozor, nezabudni, že dnes ťa čaká veľkolepá párty. Dňa 4. februára oslavuje meniny Veronika. Ženské meno Veronika má grécky pôvod a v preklade znamená prinášajúca víťazstvo. Nositeľky tohto pomerne obľúbeného mena oslovuje menika, Veronka. Meniny oslavujú 4. februára. Veroniky majú sklon uzatvárať sa do seba a nepokladajú vždy za vhodné prejaviť svoje myšlienky a city. Zvyčajne sú Veroniky študentky, ktoré obľúbujú klasické štúdium. Za najkrajšie zo všetkého pokladajú poslanie matky. Väčšinou smerujú k povolaniam, ktoré im umožnia kontakt s deťmi a chorými. Veroniky sú skvelé priateľky. Dokážu aj s malou finančnou sumou robiť zázraky a nemajú problém rýchlo sa rozhodnúť. Tienisté stránky Veronikinej povahy sú tvrdohlavosť, náladovosť, urážlivosť a impulzívne reakcie. Ich obľúbené farby sú hnedozelená, pomarančová a biela. Ochranné rastliny čakanka a slnečnica, ochranné kamene jaspis, nefrit a zafír.